Pozdravujem varecháčky a samozrejme aj varecháčov a dnes by som vám rád predstavil recept na crème brûlée, na najlepšie crème brûlée, aké poznám. Čo teda potrebujete je 3/4 litra smotany, najlepšie takej 40%, 90 g cukru. Potrebujete ďalej 6 žltkov a 2 vanilkové struky, ktoré dajú tomu takú krásnu vanilkovú chuť. No a ako prvé si túto smotanu nahrejeme. Zatiaľ, čo sa nahrieva smotana, si pekne vyrežeme 2 vanilkové struky a to funguje takto. Toto je to vnútro, tá strašne dobrá vanilka a je to neporovnateľné oproti nejakému vanilínovému cukru. Pekne to pomiešame. Chceme to mať nahriaté na takých 70 stupňov, nie 100, nechceme, aby to vrelo, preto lebo ak to zmiešame s tými žltkami, tak tie by samozrejme i hneď stúhli. No a zatiaľ, čo sa toto nahrieva, si namiešame cukor a žltka. Finta je v tom, že treba to miešať málo, lebo nechceme to príliš prevzdušniť, aby to crème brûlée nebolo moc nabublané. Takže odmeráme si teplomerom teplotu, koľko má tá naša smotana. Takže teplota ideálna medzi 65-70 stupňami. A teraz to pekne vlejeme. Tak. Ďalej potrebujeme veľmi jemné sitko. Takéto. A musíme totižto crème brûlée precediť, aby nám tam rôzne kúsky tej vanilky neplávali. Treba mať zohriatú vodu, vriacu vodu treba mať. A ideme na to. Tu sú nachystané misky. Aha, no, bude iba 5 porcií. Dúfam, že ten šiestý je nejaký cukrovkár, ktorý žiadne crème brûlée nechce. Treba to zaliať vodou. Vo francúzskom kulinárskom inštitúte vravia, že do polovice vriacou vodou a teplota je 165 stupňov pri nejakých 35 minútach. Netuším prečo, čo je dôvod, ale viem, že to spoľahlivo funguje. Prešlo 35 minút pri 165 stupňoch a odporúčam, keď budete robiť crème brûlée, tú trubu na začiatku si nahriať, lebo to trvá strašne dlho. No, každopádne po tých 35 minútach je to pekne hotové. Musíme to vybrať. Akým spôsobom dostať teraz z tej horúcej vody a z horúceho pekáča tie horúce misky. A trik sa volá grilovacie kliešte. Tak ich pekne takto vyberieme. Vodu zlejeme, dáme ich naspäť a šup s tým do chladničky. 4 hodiny potom, čo crème brûlée tuhlo v chladničke, môže byť aj 6, aj deň, ale minimálne 4 hodiny to musia byť, ho môžeme vybrať, dáme pekne takto cukor a rovnomerne jedno za druhým rozdistribuujeme a hneď ako to tam nasype, zoberete si taký decentný zapalovač a pekne jemným krúživým pohybom, kým ten cukor začne karamelizovať. Finito! Milé varecháčky a milí varecháči, prajem vám dobrú chuť. Toto je zaručenie najlepšie crème brûlée, aké ste kedy jedli. A ešte raz opakujem, finta je 165 stupňov 35 minút. Nešpekulujte, toto je naozaj ustálená teplota, ustálený čas a vtedy docielite najlepší výsledok. Dobrú chuť prajem.